Aké zmeny či zdravotné ťažkosti ťa priviedli na vyšetrenie k lekárovi? Mne sa zmenil menštruačný cyklus a na základe teda týchto príznakov som navštívila svoju gynekologičku a bol mi zistený polyp. Ten polyp, keď sa vytiahol, tak vlastne ten už bol pozitívny a tam sa začala moja cesta liečby. Čo je najťažšie na liečbe a chemoterapii? Ja som pred chemoterapiou absolvovala operáciu, čo bol teda taký náročnejší zákrok, takže tá rekonvalescencia tam bola taká dlhšia, ale vlastne najťažšie obdobie bolo medzi operáciou a medzi začiatkom tej liečby, lebo som mala pocit, že som chorá, ale vlastne sa nič nedieje. Nepodstupujem nič, žiadnu liečbu a vlastne to bolo najťažšie obdobie. Čo pre teba znamená pacientská organizácia Nie rakovine? Je to kopa pozitívnych, entuziastických ľudí a je to veľké povzbudenie, že ľudia aj s takto závažným ochorením vedia žiť svoj život naplno, sú plní pozitivizmu, sú plní energie, vedia sa zabávať a že toto ochorenie neznamená koniec života. Kto ti bol v čase liečby najväčšou oporou? Moja kolegyňa, ktorá teda absolvovala podobné ochorenie a v čase, kedy mne bolo diagnostikované, tak mi bola veľkou oporou a veľkým povzbudením a vlastne aj na základe toho som sa ja potom dala do tejto organizácie, aby som aj ja mohla byť takým pozitívnym príkladom ľuďom, ktorí sa stretnú s týmto ochorením a vlastne majú pocit, že po tom už nebude nasledovať nič, iba koniec.